Nastal zlatý klinec večera. Zápas Slovenska proti Lotyšsku. Keď vyhráme, budeme prví v skupine a vo štvrťfinále pôjdeme na Dánsko. Ešte predtým som si ale pozrel fanzónu pred štadiónom, celkom pekná a plná všemožných aktivít. Ale horsa na štadión. Ochutnal som legendárnu trenčiansku klobásu, ktorá je považovaná za najlepšiu na Slovensku a reči neklamali. Lepšiu som nemal nikde na štadióne, či už u nás, alebo v Česku. Fakt topka. Ďalšia vec, ktorá sa mi veľmi páčila na štadióne Pavla Demitru je, ako to tam dýchalo históriou. Bufet, v ktorom som bol, je doslova malé múzeum, ktoré uľahodí oku každého fanúšika. Ale poďme už ku zápasu. V ňom sme začali aktívne a vypracovali si množstvo šancí. Hlavne pre silovkách, keďže Lotyši v tomto zápase neboli veľmi disciplinovaní. Potrestali sme to 2 gólmi a ten druhý gól, ktorý strelil Golier, si môžete vychutnúť z pohľadu mojich očí. Lenže necelú minútu do konca tretiny znížil Obux na rozdiel gólu. Rovnako ako v predchádzajúcom videu zo zápasu Fínsko-Kanada, tak ani teraz v druhej tretine nepadol gól. Góly sa znova rozbehli až v tretej. Najprv sme pridali ďalšie 2 presilovkové góly a Lotyši pridali ďalší znižujúci. Všetko spečatil gólom do prázdnej brány Brat. 4727 divákov tak uvidelo výhru našich 5-2 a prvé miesto v skupine je tam. Bol to zážitok a aj keď som domov dorazil v peknom nečase, tak tento výlet stal za to.